Morak Knife, Companion MG, antikrvové prevedenie, 300-násobné zväčšenie, brúsené na Tormek T7, vodný kameň, na Niva Superstone 1000 grit. Tak to vyzerá ostrie. Z boku. A ešte sa pozrieme na ostrie z hora. Tak to vyzerá ostrie z hora. Ostrie nebolo leštené. Bolo len brúsené na vodnom kameni. 300-násobné zväčšenie. Tak máme tu pokračovanie. Skúšky brúsenia. Ten istý nožik. Morak Knife Companion MG. V antikorovom prevedení. Nabrúsený teraz je na vodnom kameni. Na Niva Superstone. Na tisícke. Pekne hladko reže. Nožik bol len brúsený, nebol leštený. Lana má dneska dosť, baterka je tiež dobre nabitá, ideme na to. Prvá stovka. Chvíľu necháme vydýchnuť ruku. Thank you.
51. Esto. Boom. Myslím si, že už ten nožík končí. Rozmýšľam, či spravím ešte pár rezov, alebo skúsime ostrie. Stačí. 220 kusov plus minus. Skúsim ho očistiť. Skúsime ako reže.
takýto pekný olej. Na to používam na čistenie. A teraz ho ešte utrieme. No a skúsime papier. No trošku reže. Špíc ešte není zatupený, ale toto tu. Tým myslím, že sa môže vyhlásiť zatupy. Takže brúsenie na vodnom kameni 1000 grit 220 rezov. Ďakujem pekne za pozornosť. Ešte sa pozrieme na mikroskop, ako to vyzerá. A ešte pre tých, čo chcú vidieť iný spôsob, že či je to ostré alebo nie. Tu sú také maličké. Ale on už nereže, hej, tu už behá po nechte, on sa už nedrží. Tu vpredu ešte ide, ale tu úplne na hladko ide. Tak to vyzerá. Ostrie pri 300-násobnom zväčšení, po prerezaní 220x lano. Toto je pohľad z boku. Na ostri sa mi zdá už taký maličký radius, že sa tam tvorí. Pozrieme sa ešte na neho zhora. Tu je pohľad zhora. Tam je to už jasne vidieť. Lesklé plochy, ktoré nerežú. Možno trošku vyhrnuté ostrie do jednej strany. Na tú vonkajšiu stranu. Hore na obrazovke, ako keby bolo trošku vyhrnuté. Táto značná devastácia ostria je zhruba v polovičke noža. Skúsim prejsť ešte až po špičku, že ako to tam vyzerá. Tu je ďalšia takáto dobrá devastácia. Všetko je to tu 300-násobné zväčšenie noža. Už sme na radiuse na začiatku noža. Blížime sa k špičke. Toto je všetko vidieť, ako to je tupé. Tu sme už predpokladali na úplnej špičke. Dúfam, že sa mi to podarí nafilmovať. No tu na tie lesklé miesta prestávajú. Lebo tá špička nerezala. Tu už skoro žiadne lesklé miesta nie sú. Už sme úplne na hrane. Nožík uteká. No, už sme mimo. Tu je samotná špička. Ďakujem za pozornosť. Majte sa pekne.